Moravský vrabec, chlpatý knedlík, dusená kapusta, to je dokonalý labužnícky nedeľný obed. Poďte si ho spolu so mnou uvariť. Bravčové pliecko a bravčový bôčik nakrájame na kocky. Skúsime krájať také väčšie kocky s rozmerom asi 4x4 cm. Mäso dôkladne osolíme. Okoreníme mletým čiernym korením. Pekne rukami premiešame, aby soľ aj korenie obalilo mäso. Na moravského vrabca sa používa buď bravčové pliecko, alebo bôčik. My sme však skombinovali tieto druhy mäsa a náš moravský vrabec tak bude veľmi šťavnatý. Do rozohriatej panvice vložíme 2 lyžice masti. Necháme rozpustiť a dôkladne rozohrejeme masť. Do rozohriatej masti vložíme kúsky mäsa a do zlatista restujeme. Keď už je mäso z jednej strany takto pekne do zlatista opečené, môžeme ho restovať aj z druhej strany. Mäso už je do zlatista orestované, preložíme ho do pekáča. Vo výpeku opečieme nahrubo nakrájanú cibuľu, nasekaný cesnak a opražíme do zlatista. Mäso dochutíme drvenou razcou. Pridáme do zlatista opečenú cibuľku a cesnak. Trošku premiešame, podlejeme trochu vody. Prikryté alobálom pečieme v rúre vyhriatej na 180 stupňov asi 45 minút. Kým sa mäso pečie, pripravíme si výbornú dusenú kapustu. Na panvici môže byť tá istá, na ktorej sme pripravovali mäso. Rozohrejeme masť, pridáme kyslú kapustu a dusíme do zmäknutia. Podusenú kapustu dochutíme cukrom, soľou, dôkladne premiešame a môžeme odstaviť z ohňa. Mäso sa nám stále pečie v rúre a my si pripravíme chlpaté knedlíky. Surové zemiaky nastrúhame na jemnom strúhadle. Zvyšnú tekutinu zo zemiakov môžeme vyžmýkať. K surovým zemiakom pridáme uvarené, takisto najemno nastrúhané zemiaky. Do misky rozbijeme vajíčka. Pridáme trošku soli. Prisypeme hrubú múku a ručne vypracujeme cesto. Dostatočné množstvo vody v hrnci osolíme a privedieme do varu. Knedličky formujeme do vriacej vody, aby sa nám lepšie pracovalo s cestom, tak si lyžice namočíme do horúcej vody. Pomocou 2 lyžíc vyformujeme knedlu, preložíme ju do vriacej vody a pokračujeme ďalej. Knedle na začiatku varenia jemne oddelíme od dna, varíme na miernom ohni asi 5 minút. Môžeme sa pozrieť na chlpatú knedlu. Tieto chlpky nám vytvorili surové nastrúhané zemiaky. Mäso sa prikryté alobálom pieklo 45 minút. Teraz alobál dáme preč. Pozrieme, či je v mäse dostatok šťavy. My máme šťavy dosť, ale ak by ste vy nemali, tak môžete ešte podliať vodou. Odokryté mäso vložíme do rúry vyhriatej na 220 stupňov Celzia a do zlatista zapečieme asi 15 minút. Tisíce receptov na tradičné jedlá hľadajte na našom portáli varecha.sk a ďalšie skvelé dobroty pre vás chystáme aj v našom krásnom mesačníku Varecha.